Raz ráno jar už mala nohy skoro na zemi. Slnko pretekalo medzi škrídlami, ako cez otok zafúkal Vánok. A mraky ako ťažké čižmy na nebi rozkopli spánok, rozkopli spánok. V to ráno to ešte ľudia hovorili v roku Páne. V záhrade za potokom chlapík krídlami udrel do vzduchu, až ľahla tráva. Odvtedy čakám, ale zdá